Takže zdravím, vítam vás u tretieho komentovaného videa medzi dva Praeterity. Moje meno je Vraj, aj vás tu vítam a dneska máme na programe pratanie inventáru a skladu a dátie dvoch Venestru, takže bude to zaujímavé. Takže najprv začneme s tým pratovaním. Ulogol som si tu a vytvoril postavu sklad. Tak idem si na ňu poprehádzovať veci, trocha to tu poprehádzujem, ukážem vám aké mám nové veci a potom si zajdeme pár Venestru. Takže ja som mám kamene tu 6. Nič, ak má niekto o tieto kamene záujem, niektoré môžem dať zadarmo, niektoré mám strašne veľa. Návraty, aj vyhýbka nejaké by som vedel zdarma. Tak to prehádzovať, mali by ste to vidieť všetko. To sa spadne. No dobre. Takže tu máme kamene, tak ideme ďalej. Rozmýšľal som, že by som si prehodil aj nejaké kamene vylepšovaní. Aspoň tieto k zbrania a brenenia. Lebo mi strašne zavadzajú a nie je pre ne ešte nejaké využitie zatiaľ, takže aspoň tak po 1000 z každého prehodím. Ináč, dneska pred chvíľkou som si robil 3 nové veci a to vám ukážem až za chvíľku. Bordel tu mám. Ja si to pohádžem všelijako. Nemám týchto vylepšovaní veľa, lebo keď sa vylepšuje, tak to padne niekoľko tisícov a na tie kamene to bolo tiež hrozné. Myslím, že tu už nemám žiadne. Tieto. Kamene tieto žlté tu nemám asi žiadne dobré a toto brnenie žiadne dobré. Tak teda ideme prehodiť zase týchto pár kameňov. 10 sekúnd. Je mi to ľúto vyhodiť, lebo však možno niekedy sa to bude to potrebné a si potom budem hovoriť, no ja som blbec, ja som z toho všetko povyhadzoval. Tak si to radšej takto prehodím. Pokoj. Že to všetky. Dúfam, že to prepínanie bude vidno akože normálne. Ale však s nimi sa nemalo byť akože nič stať. Dobre, hop. Ináč mám pre vás takú malú súťaž, ale to budem robiť samostatné video na to, takže to vám môžem iba teraz takú informáciu prvotnú deliť. Tu je kamene ulepšované. Hej. To kamene ulepšovanie a ešte brnenie. Dobre. Slychám takto a ešte budeme vecičky, dobre. Rohy vyhodíme, to už nepotrebujeme. Čo tu máme ešte? Plní plus do tej naozaj. Tak, tiež vyhodíme to naozaj. Tak kúpil. Dobre, takže to bude najťažšie asi upratať. Lebo tu máme PvP, PvM a neviem niečo všetko. No dnes si najprv sklad pozrieť ešte, či ten už je celkom uprataný. Skúsim ešte chcel dať preč. Ináč som si troška zväčšil zase zásobu začariek, sa mi celkom podarilo. Som celkom rád, som trochu pojmenil. No, ináč vyhral som minulé OX-ku. Minulé 2-3 dní dozadu som vyhral OX-ku. Tam bola hlavná cena, myslím, že tuším 100 mincí a unicorn. Tak, hop. Čo prehodíme ešte? Čo sme mohli prehodiť? To nemám také čo. Chcem ukázať za chvíľku, ale toto. Tak tam takto. Tak to nechám takto zatiaľ, to je jedno. Krompa si môžem hodiť, tak to sa, alebo takto to hodím. Vlášek. Chtěl bych to brnko, $100. No ináč, ak by ste niekto chceli, tak sa mi podarilo dropnúť ľadovku na Vara, tak je na predaj. Sem to sa dohodneme. Sem to vyhodím. Sem pri toto. No. Čo s týmto? By som tak zavedla takto. Kritiky môžem dať zatiaľ sem, hej, je to nejak správne.
tie kritiky, však s tým nebudem manipulovať. Si chcem dať dneska do zbrane skúsiť. Tak si môžeme rovno skúsiť teraz. Si spravím za lagy, ale... To by mohlo za chvíľu preskočiť, ja už... Na prvý kameň... O, vyšiel, krasa, no už ten meč nejak vyzerá. Už nemusím ani elementy kritiky mať s sebou. Nádhera. Dobre, tak toto, takže dneska som robil tieto 3 veci som si spravil. Pretože som sa rozhodol, že ma nebaví furt proste pretáčať veci a takto, tak som si rozhodol spraviť 2 výbavy. Lebo budú aj noví bossovia za chvíľku, teda, no neviem, mali by byť, hej. Takže som si rozhodol spraviť toto druhý equip. Helmu som chcel preto, lebo to ani nepotrebovalo nejako, že akože pretočiť, ale proste z tejto dá sa prekovať už na 110, len to chce tie kraviny, na 103 od 130, len to chce tie kraviny z nové mapy, tam som bol pozrieť, ale zatiaľ akože nepadlo mi tam nič. Mramory snáď, že nebudú úspešné. Selhal, výborne bolo úspešné. Dobre, tak tu máme čo? Tu máme 20 drak, tak tu by som dal zatiaľ 20 polo, keďže mám ešte nejaký iný. A hodíme tam možno aj, uvidíme čo sa podarí. Netočíte, uvidíme čo sa podarí. Možno 14, a mám krajšie myslím, ne? 18, 16, 20 polo, jasný. 20 diabel, to je pekný diabel, ale diabel už asi nie potrebuje nikde. Ja myslím, neviem. Dobiežím, že myslím... 105, dobre. 20 ork, 20 pol, no krása, dobre. Či? Ale nie som si istý. Čakajte. Čakajte, asi. Nič, dobre. Tak zatiaľ potočíme troška náramok, uvidíme čo padne tam. 4 za 5 nič, 20 polo. No nechám zatiaľ. Počkaj, potrebujem asi myslím 20 polo. No aha, hneď na točku. Ešte ork, no krása. Ale bez otravy. To je zle. To je zle? Neviem, ide aj Venestúru otraviť. Asi nie. Ale myslím, že ho ide otraviť. Počíme. Kašlem na to, neviem skôr pretočiť. Neviem, ani to sem moc nechce točiť, ale tak pretočím to. Na 20 pol plus drop. 20 polo. Dúfam, že neprehľadnem. 20 drop kliknem. Nič. Musím sa zobrať zase nejaké začaké spolu. Teraz som troška prerobil, ak si môžete všimnúť, takto katotok. Tu je proste na tú hudbu takto, lebo pár ľudí mi písalo, že by to bolo lepšie do popisku, ale tam podľa mňa by si to asi nikto nevšimol tie songy. Tak som sa rozhodol, že takto to by nemalo ničomu brániť, ani nič takého proste, takže som sa rozhodol, že to hodím takto. Podľa mňa tu... kolik to... Aj. Nie, pardon za lak, 20 drák. Tu úplne náročky, a keď draka nepotrebujem, tak mi draci padajú, a keď motor nechcem ísť do kontra. Aha. 20 polo, 20 drak.
Nič, točíme ďalej. 20 pol, 20 drobno, krása. Tak, si vybrať začarka, ideme točiť ďalej ešte. Idem potočiť ešte trocha tú helmu, lebo tá helma tam chcelo 20 polo a nejakú popravu. Ja som si není istý, že či do tako platia diabli alebo workovú. 20 polo, 20 polo, 20 polo, 20 polo, 20 polo, 20 polo. Tak že ja to zase pretočím. Nechce sa mne pomaly točiť zase kvôli tomu. Podsať polo tam ešte nepadlo. 20 drag, 10 otrávení. 20 drag, 10 otrávení. Čiže tak ja to vymením takto a idem točiť zase tuto. Tu budem pretačiť, keď čím lepšie budú padať, tak vždycky vymením a pretočím. Market, musí sa otrávenie, ale market. Točíme ďalej. Celý deň, 20 polo a bez otrávenia, krásne. 20 drah, 15 polo, nič. 15 polo, nič, furt tam nič nepadá, to je hrozné. Mohlo by tam nič padnúť. 20 drah, 15 nič. 20 polo, 20 drah, 10 otrávanok, krásna helma. Toto je 20 polo, ja nepotrebujem onu, nepotrebujem za zbyčku, takže to nechávam. Dobre, tak ja to dám sem zase do druhého inventára. Všude navyše. Ako ani moc nepotrebujem, ale však mu urobím radu. Keď ich musí predať. Dobre. Tak ja myslím, že môžeme sa vydať na Venestru. Ešte ja niečo chvíľku urobím. Chvíľku pauza. Lebo mi to laguje, tak ja vypnem zatiaľ oného skladníka, pripravím si veci a ideme na Venestru. Takže chvíľku. Takže som späť. Tak. Ideme do toho Venestru. Postup je... Klikman zdravím, takže postup je rovnaký ako pri ľadovej apokalypse, prídeme za veliteľom. Teraz teraz nemusíte mať eben, ale potrebujete nefrit. Kliknete, dáte Venustun a dáte dále. Takže sportne do Venustun. Tam sú takisto 3 patra, že vraj tam je, že vraj zmenili drop oného kúzelných vetvičiek, čo ma celkom zaujíma, že na ako. Čož ma to zaujíma, že ako zmenili, či... Dosť zaujíma, že čo tam proste zmenili, pridali a takto, či ho proste nejak zväčšili. Celkom to seka. Samozprávne malé, akurát ten antivírus proste ste to oddiali. Pustíme, budeme. No. Vo Venustun platia na bossa, myslím, že na Fisheri povolí. Takže preto som si robil tak trocha tú druhú výbavu. Ešte aj so štítom spoločne. No, ešte by som sa mohol byť skryto, ale to nechcem no nechcem takto. Takže štít mám už ešte keď som chodil Venustun pred drakom. Že tu je takisto ako aj v Apokalypse Metin. Že si hodím takto, že výbavu, jak sa hovorí na Venustun. Ale to tiež je strašne veľký stun, strašne veľa vás stunujú, takže treba mať tiež bezvedko, najlepšie. Si to veci mám všetkých, dvoch, nožičko privoľných.
Máme krokodílek 62 000 bez útokov. Ideme si jeden tok, 71. Ideme ešte zlodejky, by mohli nejaké nápadnúť, neviem, väzvičky. Ide celkom pekne mu dole, takže v pohode. Tie kritik som si nemusel dávať, už mám 120%, no jasne 120%. Krása. Určite mincu by som mohol použiť, lebo mám beláka. Asi je onostré. Dúfam, že nezmenšovali drop tých kúzelných vecí, však skoro nepadalo a teraz, ak by ho zmenšovali, tak to už by sa to nedalo zlepšiť. Či? Čo to padlo? Kúzelná väža, to si nezobrať. Potrebujem. Dobre. Ináč, tú súťaž budem robiť tak, plus minus by som asi to videjko spravil zajtra o tej súťaži. Bude sa jednať celkom o, podľa mňa, dobrú súťaž. Možno, ak by mi povolili ten admin Antifi, že by mi to hodil aj na Facebook Priority, ale to... tak to neviem možno, ale mohol by, akože hodí to na stránku, viac ľudí by sa zapojilo. A chcem spraviť presne 3 výhry, chcem keby odozdať. Každá proste bude obsahovať to isté, len v menšom počte. A podľa mňa to bude celkom také fajn pomôcť takto začiatočníkom, aj pokročeným hráčom. Podľa mňa tieto veci, čo tam chcem dať, tak to sa hodí podľa mňa pre každý level. Pre mňa to extra postavu. Takže už sme v druhom patre, tu môžete buď dropovať vetvičky, to sú metiny všade, čo tam ukážem. No tu všade sú metiny, aké sú v tom prvom patre, no nie presne také, ale proste vybehajú z toho tí kúzelníci a z nich padajú tie kúzelné vetvičky. Dobre, tak ideme zabiť tohto polobossa, ten bude tiež úplne easy. Niekoľko berel. 10 000 alebo koľko to je? No, 50 000. To zemne, takže pohodka. Je dole. Neviem, aké bonusy na ňo platia, lebo keď mi berne za 70, niekedy za 60, niekedy za 80. Neviem, aké bonusy na ňo platia, ale podľa mňa budú na ňo platiť asi dráci, alebo ja neviem, lebo to majú nejaké zabugované troška. Takže, no. Ale som zvedavý strašne na ten damage umenstvu, lebo minule som mal neviem či 60 ľudí alebo koľko a bral som mu 52 bez útoku dračieho boha. Ja si dám ešte útok. Nájdem si klasický. Ináč to tak pár ľudí hovorí, že to je proste bug, že to je ban, ale proste to je iba proste... Áno, je to bug, je to prakticky bug, ale proste, že by to nejak znehodnocovalo ostatných hráčov, to myslím, že nie. Môže to spraviť každý jeden hráč. Ak ste teda Vepesur alebo Aurak, ak nie, tak máte smolu, ale tak... Čo som dáno. Dobre, že má všetko, vidíme. Ešte musím povedať raz. No, zatýram tak. Spôsobne vlastne. Ešte sa mi podarilo zabudnúť. No, 64 000, myslím, že mám 64. Áno, 64 000, mám všetko. Nič, že máme. Ja myslím, že 64 to je celkom pekný damage. Dal by sa to ešte zväčšiť určite, čo ja viem, by som si hodil. Buď keby mám ešte pololidi, alebo by som si hodil ten elixír. Mám ešte, ale... Nemám ešte ten elixír, ale mám to iba taký ten stredný, alebo aký to je, ja to dáva iba 10% pololidi. Ale je ten najväčší na 15% a na 10 minút. To zvyši... Vidíte, počkajte, ja možno skúsim. Teraz mám dobrú príležitosť skúsiť 64. Keď si hodíme Fenixa, koľko budem brať? 67, no aha, koľko tých pár percent pololidi pomohlo. Takže keby si hodím ešte podľa mňa tých 15%, tak vyše 70 000 berem a myslím, že 70 000 ven, ale na kráľovi Venestru je celkom v pohode. Dáme iba jedného vlastne dneska, lebo to druhého to som proste, to neviem, to už asi nestíham, už je tak to video 19 minút, neviem kto to bude renderovať. Takže asi tak. No, už je skoro dole. Ináč z kráľa Venestru padá to isté ako z draka, len miesto ľadových vecí padajú veci kráľa, to je to branenia a zbrane. Skoro bude dole. To je proste o dosť ľahšie. Kráľ Venestru je o dosť ľahší než drak, o dosť úplne.
strašne veľa. Toho proste na jednu čepo proste hneď sundám a proste draka. Draka to proste dám až na 1,5 a to je celkom dlho. Tu je skoro dole. Jaj. Ináč za tie dve videá, ktoré budú okolo 10 odberateľov, ja som vám strašne vďačný, že sa vám to páči, proste som strašne rád. A určite, ak to bude takto pokračovať ďalej, tak tie videá podľa mňa budú mať furt väčšiu a väčšiu úroveň a pôjde to furt lepšie a lepšie. Krása. Mohol som to odstopovať, myslím, že to trvalo tak minútu niečo, dve maximálne. Viete, ako dve to asi trvať ani netrvalo, ale zase nechcem si istý. Vierka, ale... Aha, no tak presne to trvalo 3 minúty, no, okolo tie 3 minúty, no, o 5 sekúnd a boli by to 3 minúty. Padlo ešte VR, krása. Ja mohlo padnúť niečo lepšie, ale taký meč. by som teraz potreboval, som mohol aj pár začarov minúť. No nič teda, tak to bude asi všetko, ja si pozbieram drop a ešte otvoríme druhú. Čo padlo? 20 kusov kamiel zbraní, no paráda. Dobre teda, tak ja ďakujem, že ste si pozreli toto video, dúfam, že sa vám páčilo. Ak ma chcete podporiť v tvorbe, určite dajte like, komentár, odber, za všetko budem rád a teším sa s vami u ďalšieho videa. Tak zatiaľ sa majte.